Prajem vám pekný dobrý večer. Vítam vás všetkých na dnešnom technicko-informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Vidíte, že teraz je taký iný obrázok za mojím chrbtom. Dneska tak vysielam z iných priestorov z domu. Koľko moja kancelária alebo izba je obsedená s niektorými rodinnými príslušníkmi, ktorí prišli k nám na návštevu, je tu moja dcéra aj s vnúčkou. Takže som bol nútený opustiť môj priestor, odkiaľ obvykle vysielam tento webinár. Samozrejme, nič to nemení na tom, že by som vám chcel dneska tiež podať niektoré aktuálne informácie, ktoré sa týkajú činnosti našej spoločnosti. A tým pádom už, ako som aj naznačil v maili, kde som vám posielal pozvánku, že vrátime sa k niektorým tým najdôležitejším informáciám, respektíve najdôležitejším záverom ako festivalu, ktorý prebehol minulý mesiac, 23. októbra, a vypichnutie základné veci, aby ste mali naozaj tie najčerstvejšie informácie. Snáď na úvod by som povedal, že takých zhrnutie tých správ si môžete prečítať alebo pozrieť vo videu vo vašich osobných kabinetoch. A Lučevič vo videu hovoril o tých veciach, o ktorých budem z časti hovoriť aj dnes. Ja som mal dnes taký pevný deň ako každý štvrtok. V obede sme mali webinár s top expertami, kde sme rozoberali niektoré nové možnosti, čo sa týkajú investícií. Rozoberali sme nejaké nové možnosti návrhov na vyplácanie top bonusov. To sú všetko dôležité veci, ktoré sa dejú v našej spoločnosti a myslím si, že sa rozvinula veľmi plodná diskusia a prinesieme v najbližšom období informácie aj o týchto veciach. Ja som dnes trošku do obeda, keď som si pripravoval veci, nakoľko potom o 18. hodine večer som mal meeting alebo webinár s mojím osobným koučom. Prakticky o 8:45 som skončil. Čiže to, čo prebieha v terajšej dobe, alebo na čo si dávať v terajšej dobe pozor, alebo na čo sa sústrediť, samozrejme sú tie rôzne obmedzenia, či už tu na Slovensku, či v Českej republike. Je samozrejme potrebné myslieť aj na také osobnostné vzdelávanie, rozšíriť si, lebo teraz je čas, rozšíriť si svoje vedomosti o financiách, o možnostiach investícií, urobiť si plány, pokiaľ niektorí z vás tie plány zatiaľ nemajú. Teraz je to obdobie, keď na toto všetko je čas, už aj počasie vonku je také, aké je, žiaľ Bohu, že blíži sa tá zima, skoro sa stmnieva každý deň, takže naozaj toho času by teraz malo byť aj na tieto aktivity samozrejme viac ako doteraz. Aj žiaľ, napriek tomu, že sme momentálne dosť obmedzení, proste je potrebné porozmýšľať stále o nových formách komunikácie, ako proste oslovovať ľudí, za ktorými teraz viac menej osobne nemôžeme ísť a takýmto spôsobom začať budovať svoj biznis. To naozaj v obdobie nejak nenahráva vo všeobecnosti k biznisu, nenahráva k podnikaniu, keď vidíme tú situáciu, aká je. Ja som tiež nejak v poslednej dobe určite viac na Facebook, ako som predtým zvykol byť, alebo intenzívnejšie vyhľadávam tie aktuálne správy v rôznych médiách.
Na Slovensku krachujú firmy, viac ako 1000 súkromných spoločností už tento rok proste zavisilo svoj biznis na klinec. A to sú všetko ľudia, ktorí postupom čase, keď proste tá nejako to sklamanie z podnikania, z biznisov prejde, tak si budú hľadať nové možnosti, ako proste zarobiť peniaze, ako uživiť rodiny. Nielepšia situácia je v tých klasických zamestnaniach. To vidíme podľa tých správ, to vidíme podľa vyjadrení ľudí, ktorí klasicky chodia do práce, že proste tá situácia, tá celospoločenská situácia nie je dobrá. Ďalšia vec, ktorá sa teraz veľmi často objavuje v médiách, to sú rôzne prezentácie pochybných projektov. A je potrebné si dávať na to veľký pozor, lebo sú naozaj permanentné výzvy v tých elektronických médiách na investície do takých spoločností, do, ako by som sa diplomaticky vyjadril, aj do spoločnosti, ktorá prestala spolupracovať so Skyway-om. Je potrebné si dávať na tieto veci veľký pozor, lebo nie za každým je zámer proste taký, že aby ste vy, ktorí sa náhodou pripojíte k takýmto biznisom, aby ste na týchto obchodoch zarobili, ale skôr ten zámer je tam iný. A to aj napriek tomu, alebo aj kvôli tomu, že aj takéto rôzne pochybné firmy, pochybné spoločnosti vidia, aká je tá ekonomická situácia, či už proste tu v Európe. Lebo niektoré firmy sa zameriavajú len na populáciu v Európe, niektoré samozrejme celosvetovo. A môžeme vidieť aj tendenciu, že naozaj je dosť firiem, ktoré sa zameriavajú len na populáciu v Rusku. Hovoril o tom aj náš kolega, člen vedenia spoločnosti SkyWorld Community, Alex Suchodojev, za ktorý jeho tézy sa objavia na vašich stránkach osobných kabinetoch. Čiže naozaj je potrebné si dávať veľký pozor, lebo takýchto pochybných všelijakých firiem sa v poslednom čase objavuje veľmi veľa. Čiže ja už ako nebudem hovoriť úvodom to stále to, čo hovorím, proste, že nikto nám nepomôže, pokiaľ si nepomôžeme sami, že tá zodpovednosť je naozaj zodpovednosť každého z nás za to, čo robíme, aký prístup máme k tomuto nášmu biznisu, lebo aj sledovanie tých posledných udalostí alebo tých posledných na základe posledných informácií, ktoré máme, či už z toho ekofestivalu, alebo aj z hlavných stránok, zdrojov, ktorých je naozaj dosť v internete, či už na YouTube, či už na iných sieťach. Naozaj tie veci, ktoré sa dejú, sú reálne. A ja som hrdý, že môžem podporovať tento projekt spoločnosti Skyway a urobiť proste naozaj nejakú reálnu vec na to, aby sa ten život na život ľudí alebo život spoločnosti na našej zemi, aby sa to budúcna zmenil. Ako dovolte mi predtým, ako začnem tú priamu prezentáciu, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra roku 2015 som investorom spoločnosti Skyway. Od júla 2017 na pozícii top expert a člen vedenia SkyWorld Community.
Poďme trošičku odkomentovať opäť tie veci, ktoré sa momentálne dejú. Viete, že tento rok sa konal Ecofest ako virtuálne, nekonal sa priamo, aj keď sme pred konaním Ecofestu mali stretnutie s pánom Minickým, tak hovorí, že naozaj ho to veľmi mrzí, ale tie okolnosti, ktoré momentálne sú, nedovolili organizovať klasický ekofestival v našom centre v Marinej Gorke. Ale napriek tomu si myslím, že oznelo veľmi veľa podstatných informácií, že hlavné slovo počas ekofestivalu mal pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý nás detailne oboznámil s viacerými technickými vymoženosťami spoločnosti. Detailne nám hovoril o jednotlivých druhoch dopravných systémov, ktoré sú už vybudované v ekotechnoparku, či už v Marinej Gorke, alebo v centre Spojených arabských emirátov v Šarži. Predtým, ako by som sa vrátil tým hlavným informáciám, chcel by som vašu pozornosť zamerať na tie možnosti, ktoré momentálne máme, a tie sú tie aktuálne podmienky našej ponuke Step Up 2021, kde za veľmi výhodných podmienok sa dajú zabezpečiť podiely, startupové podiely spoločnosti Skyway. Vieme, že je tam diskont 1,80 alebo pri tej nižšej možnosti investícií diskont 1,40. Keď už som pri týchto možnostiach, samozrejme stále máme k dispozícii produkt Face of the Future, kde si môžete pre seba alebo pre vašich budúcich partnerov zabezpečiť hologram, ktorý sa bude premietať práve v múzeu v Ekotechnoparku v Marinej Gorke. Vieme, že tam je diskont 1,100. A keď som, myslím, prevčer alebo pondelok som pozeral niektoré prezentácie, ktoré sme robili pred rokmi, tak takýto diskont som našiel v roku 2017. Čiže my prakticky počas tohto obdobia koronavírusu, nechcem hovoriť pandémie, lebo už aj podľa vyhlásení WHO je to len normálna chrípka, s chodnosťou, ja neviem, okolo 0,24%, čiže v žiadnom prípade to nie je pandémia, ale vidím, aké reakcie sú na tieto všelijaké vírusy. Zvláštnosťou vie, že tento rok úplne vymizla chlípka, ale tak na margo taká vsúka, a napriek tomu, že v lani viac ako 1 milióna ľudí na Slovensku bolo infikovaných vírusom chrípky. Tento rok vírus zmizol, že máme iný nejaký vírus. Ale vrátim sa k tomu, že tak ako veľa iných spoločností sme dali možnosť aj našim partnerom, našim spolupracovníkom zúčastniť sa vo veľmi výhodných ponukách a využívať tieto ponuky ako veľmi dobrú, samozrejme v odzvukách hovorím, zbraň vo vlastných rukách na to, aby sme tento projekt mohli veľmi efektívne odprezentovať našim potenciálnym partnerom alebo budúcim spolupracovníkom. Viete, sú rôzne názory, že na jednotlivých pozíciách, na čo je potrebné, myslím, podľa partnerského programu, na čo je potrebné zamerať našu energiu,
Ja si myslím, že každej, či človek začína je na tých nižších pozíciách alebo na tých vyšších pozíciách, v každom prípade je potrebné aj registrovať nových ľudí, čiže vysvetľovať tento biznis novým ľuďom. Aj samozrejme, už keď som na tých vyšších pozíciách a som si sebaistý, som profesionál, viem, čo treba hovoriť, viem, ako je potrebné pracovať so štruktúrou, tak samozrejme sa starám aj o svoju štruktúru, pracujem s ňou teraz podľa tých možností, ktoré máme. Využívam všetky dostupné informačné a komunikačné prostriedky, aby som vedel, ako som už hovoril, sa zaoberať aj so svojou štruktúrou. A k tomuto, aby sme veľmi efektívne vedeli ukázať tým našim novým ľuďom, ktorí momentálne prichádzajú do tohto biznisu, je veľmi efektívne poukázať na systém Level Up. Ja som už v začiatkoch, myslím, apríli, sme uviedli tento systém do života, do nášho života. Ja som už tedy hovoril, že veľa organizácií v sieťovom marketingu nám môže závidieť tento systém a postupom čase hovorím, že asi sme ho dosť podcenili, alebo ho podceňujeme, tento systém, že aký je to mocný nástroj na to, aby sme reálne začali pracovať s novými ľuďmi, aby sme s nimi zostavili plán a ukázať im možnosť, že nie je len jeden spôsob, ako dostať bónusy, ale tých spôsobov je viac. Dokonca cez tento level up je viacero možností, konkrétne sú dve možnosti, umiestniť sa v národnom rebríčku a umiestniť sa vo svetovom rebríčku. Že je to možné, ak to nám dokazujú niektorí naši kolegovia aj zo Slovenska, aj z Českej republiky, či už s tým, že sa umiestňujú v národnom rebríčku alebo aj medzinárodnom, celosvetovom rebríčku. A verte mi, že ja som sa tiež niekoľkokrát osobne umiestnil aj v národnom, aj medzinárodnom rebríčku a tie bonusy, ktoré je tam možné získať, nie sú malé. Tak koniec koncov za tých 6 mesiacov trvania tohto motivačného systému Level Up sa rozdelilo spolu viac ako 90 000 dolárov. A potrebné je vedieť, že to je všetko naviac tomu, ako firma naša spoločnosť si naplánovala rozdeliť na bonus. Bo vieme, že máme stanovený partnerský program, vieme, koľko bonusov sa získava na jednotlivých pozíciách, vieme, koľko bonusov dostávame z jednotlivých úrovní, ktoré sú pod nami. A toto je ešte plus k tomu, čo je potrebné využívať hlavne v spolupráci s novými ľuďmi, nakoľko tento systém je cieľený na registrovanie nových ľudí, lebo tie objemy, ktoré sa robia na prvej úrovni, tie sa započítavajú. A tak ako som už aj hovoril niekoľkokrát, že aj v tom prípade, že sú tam na rôznych úrovniach, to znamená, že za rôzne počty nazbieraných bodov sú tam ukazované rôzne odmeny, mobilný telefón, iPad, proste a tak ďalej, rôzne darčeky, tak v prvom rade, ak dosiahnete niektorý úroveň niektorého darčeka, tá hodnota, tá hotovosť sa vám prevedie na bonusový účet. To znamená, že vy sa rozhodnete, keď nemám taký mobil, aký by som chcel mať a dosiahol som tú úroveň a bolo by poslané, tá príslušná suma bola poslaná na bonusový účet, ja sa môžem rozhodnúť, či to použijem na ďalšiu investíciu, či si tie peniaze vyberiem a niečo si dám, alebo si môžem za tie, samozrejme, peniaze kúpiť ten mobilný telefón, ktorý je tam vyobrazený. Čiže to stále na
mojom výbere. Preto ja hovorím, že využívajme všetko spolu. Proste máme ľudí, ktorí sú ochotní, schopní, keď im dobre vysvetlíme túto možnosť, investovať cez hologram. Vieme, že tie hologramy, alebo ten malý s tým diskontom 1:100, od 1. decembra už bude na sumu 10 000 dolárov. A keď mám vo svojom okruhu takých ľudí, ktorí, o ktorých si myslím, že by tých 5 000 mohli zainvestovať, no tak teraz uprednostním a budem sa dohadovať na stretnutiach cez Skype, cez Zoom s takýmito ľuďmi. Keď mám v okruhu ľudí, o ktorých viem, že no tú tisícku by mohli, tak sa sústredím na prezentáciu tých ponúk za 1200 dolárov alebo za 600 dolárov v tej ponuke Stepa 2021. A tých ľudí, o ktorých si myslím, že by mohli viac, tak tých si nechám na budúci mesiac. No a v každom prípade sa budem zameriavať aj na nových ľudí, ktorí by mohli byť spolupracovníkmi, nakoľko mám pre nich pripravenú možnosť získať dodatočné bonusy cez levela. Ale keď nebudem v celosti využívať tieto možnosti, tak sa mi to bude ťažšie robiť. Čiže naozaj máme teraz v rukách veľké možnosti a ja to stále prezentujem. Ja som tento rok, ako ja nie som nejaký terminátor v registráciách nových ľudí, ale ak som si pozeral svoju štatistiku, tak tento rok za tých 10 mesiacov, to je uplynuli, 20 ľudí som zaregistroval. 20 nových ľudí. Viete, že predtým som stále prezentoval, že ja nemám veľa ľudí napriamo, mal som nejaký 23, 24 napriamo a to si môžete overiť v tej webináre, keď som to hovoril, alebo cez školenia, keď som to hovoril. Teraz mám vyše 40 ľudí. Čiže okolo 20-22 ľudí som tento rok zaregistroval ako nový. Takže ide to. Každú dobu, každý čas je potrebné využívať tie nástroje, ktoré máme v rukách. Čo sa týka tých nových informácií, ktoré prebehli aj počas toho ekofestivalu, ja viem, že to bolo v ruštine, bolo to tlmočené do angličtiny, ale už sa objavili tieto správy aj v kabinetoch, takže preložené do slovenčiny. Aj reč pána Junického je v slovenčine, takže môžete si to nájsť. To gro toho všetkého je, že samozrejme v Lani, keď sa prezentovali niektoré veci, ktoré sa majú udiať tento rok, no reálne nikto nepredpokladal, čo sa stane začiatkom tohto roka, že bude nejaká vyhlásená nejaká pandémia, že proste budú obmedzenia, že bude taký stav, onaký stav na Slovensku a je inde vo svete. Samozrejme, že nás to obmedzilo nejakým spôsobom. Obmedzilo nás to po stránke toho reálneho biznisu. Po stránke toho reálneho napredovania, lebo sme obmedzení. Nemôžeme sa stretávať, nemôžeme cestovať, čo je z hľadiska tohto biznisu, myslím, je to najväčšie obmedzenie. Lebo vieme už aj podľa slov pána Junického, že výstavba, napriek tomu, že aká je situácia v Bielorusku, že výstavba Marinej Górke sa nezastavila, že stavajú sa tam veci, napreduje sa, že výroba v závode, vo výrobnom závode nezastala, proste momentálne aktívne sa dokončujú, či už ten nákladný dopravný systém pre prepravu kontajnerov, morských kontajnerov pre šaržu, alebo ten Unibus 25 miestný, ktorý sa bude dať do takej súpravy až pre 200 ľudí. Tieto dopravné prostriedky sa dokončujú a za nejaké krátke obdobie budú dopravené do šarže. Táto stránka veci, táto je v poriadku.
čo nás obmedzuje, ako som hovoril, je to cestovanie. Lebo my sme mali prijednané viacero projektov, či už vo Vietname, či v Južnej Amerike, aj v Európe. Ja som dostal včera nové informácie ohľadne projektu alebo budúceho možného projektu, ak samozrejme tam budú prevedené všetky tie záležitosti, ktoré je potrebné urobiť aj na Slovensku. Kontaktovali ma ľudia, ktorí cez maďarských našich spolupracovníkov, ktorí majú eminentný záujem jednak o investície do podielov spoločnosti a jednak majú veľmi seriózny záujem investície aj do projektu. Viete, že teraz sa dostalo do popredia opäť jednanie s bieloruskými ministerstvami, respektíve orgánmi o realizáciu vysokorýchlostnej trate v dĺžke 21 km blízko nášho ekotechnoparku Marinej Gorke. Čiže toto je tá lepšia správa. To, čo hovoril aj pán Junický, že naozaj veľa spoločností prestalo svoju činnosť, hlavne Spojených arabských emirátov, veľa spoločností, ktoré sa zaoberali staviteľstvom. Vieme, že je prerušená výstavba aj dvoch najvyšších budov na svete v Dubaji. Jednak z nedostatku financií, jednak práve z toho dôvodu, že dodávatelia nestíhajú dodávať na tú stavbu materiály a komponenty v takom množstve, ako to je potrebné, tak zastavila sa výstavba. A koniec koncov som v úvode hovoril aj o tom stave, o ekonomii na Slovensku, že koľko naozaj podnikateľov skončilo svoje podnikanie. A teraz prichádzajú na rad aj väčšie firmy, väčšie podniky už z tých podnikov, čo v Slovensku sa nazýva, že 500+. Čiže to sú informácie, ktoré naozaj nie sú dobré a prispejú k tomu, že tá ekonomická situácia koncom tohto roka sa veľmi zhorší. A podobná situácia aj iných krajín, či už Európy, alebo v Spojených štátoch, tam ani nehovorím, všetci vieme, čo tam teraz prebieha. Bude dobre, keď sa tam zabráni občianskej vojny. Takže je potrebné tieto veci dať do úvahy, že nie je nikto prorokom a nemôžeme počítať s takýmito vecami, ktoré teraz prežívam, ale napriek tomu, ako som hovoril, že je v Šarži dokončená tá 2,5 kilometrová trasa. Myslím, že sú tak ukotvené všetky piliere. Momentálne sa čaká, že sa bude montovať kolajnica a dodajú sa tie vozne do Šarži pre tú prepravu morských kontajnerov a pre vysokokapacitnú prepravu testujúci tými 25 miestnými unibusmi, ktoré sa môžu poskladať, aby vznikla toho súprava na prepravu tých 200 ľudí. Čiže táto kombinovaná trasa sa buduje, výstavba sa neprerušila. Dokončil sa ekodom. Drevený ekodom, ktorý je jediný tohto druhu v Spojených arabských emirátoch. A ja som už hovoril na niektorom mojom webinári, že je to veľmi dôležitý fakt, nielen kvôli tomu, že niekde v púšti predstavitelia spoločnosti Skyway budú môcť kde vítať hostí a kde robiť prezentácie, ale veľmi dôležité je to aj z toho hľadiska, že predsa my ako sa budú budovať tráte, tak budeme budovať líniové mesta. No a toto je jedna z možností, z akých staviek to líniové mesto bude môcť byť vybudované. Čiže
musí byť dopredu takisto ocertifikované, oskúšané, čo bude stáť proste obhospodarovanie takýchto ekodomov, ako to tam bude s energiami, či ten dom naozaj bude po stránke energii sebestačný. Viete, že Pajunický demonstroval to, že dokonca z takýchto ekodomov nebudú vznikať odpady. Respektíve ten systém, ktorý bude zabudovaný, bude aj tie odpady, ktoré sú proste organického pôvodu, že sa budú môcť spracovať. A toto všetko potrebuje sa odskúšať. Čiže z tohto hľadiska by sme, lebo my stále hovoríme, a Pajunický stále hovorí o komplexnosti projektu spoločnosti Skyway, že teraz proste je tá doprava daná, ako fokusujeme, zameriavame sa na tú dopravu, ale celistvosti je proste ten projekt unikátny, je to svetový unikát, lebo naozaj my ideme aj do tej sféry aj spracovania odpadu, aj výroby energií, aj toho transportu, aj budovanie nových miest, aj proste výskum a výroba komponentov pre nezávadné potraviny. Takže celé tej komplexnosti, keď sa pozrieme na tento projekt a v neposlednom rade, aj podľa slov pána Junického, že do polovice 21. storočia vyvezieme tú environmentálnu záťaž alebo tú nebezpečnú výrobu zo zeme na do blízkeho vesmíru. To je projekt, kde áno, je to projekt budúcnosti, že je celkom možné, že s tým projektom sa budú zaoberať naše deti, naši vnúci. Ale práve toto je potrebné vidieť, že spoločnosť nie je nejak zalepená na jednom projekte, ktorý sa urobí a potom budeme robiť adresné projekty a nič ďalej sa nebude diať. A proste tie projekty napríklad v arabských krajinách budú prechádzať cez púšte a proste bude tam riziko, ja neviem, aké. No nie. My chceme budovať aj líniové mesta. My chceme, aby naša technológia umožnila dodávať nielen možnosť komunikácie. Uvedomte si, že tým, že my vyriešime napríklad spojenie všetkých tých trás, tých tratí transnetom, odpadnú ohromné náklady pre satelity. Čiže tá komunikácia bude vyriešená ináč. Telekomunikácia bude vyriešená ináč. Táto technológia alebo ten systém je uspôsobený tak, že sa môže dodávať elektrická energia do tých líniových miest, že sa môže dodávať plyn. A keď ste pozorne počúvali pána Junického, keď hovoril, že keby sa postavila líniová konštrukcia, keby sme na tie koľajnicové systémy nepoložili naše dopravné systémy, čiže tie naše vozidlá, aby sme len zabezpečovali dodávku elektriny, dodávku možnosti komunikácie a dodávali plyn. A tak by tá trasa bola rentabilná, čiže prinášala by zisk. Takže z tohto dôvodu nič takéto vo svete neexistuje. Je sa takýmto spôsobom poprepájajú všetky tieto nevyhnutnosti, ktoré človek na svoj život potrebuje. Hovoril som o tom, že dostáva sa do posledného štádia aj to rokovanie v Bielorusku o vybudovanie 21-kilometrovej trasy pre vysokorýchlostnú dopravu. Áno, lebo proste
už tie úrady alebo tie ministerstva v Bielorusku tiež majú informácie. Oni keď, viete, bol pridelený pozemok pre vybudovanie ekotechnoparku v roku 2014 a môžem povedať, že z hľadiska environmentálnej záťaže bol to najhorší pozemok Bielorusku. Bývalý tankodrom, vysoko znehodnotená pôda, s vysokým stupňom znečistenia. No samozrejme, že v tom čase nebol problém pre vládu dať to do prenájmu na nejakých 40 rokov niekomu, kto sa zaviazal, že tú kontaminovú zem odtiaľ odvezie, dekontaminuje tú zem. Tam boli stovky tón, ktoré bolo treba odviesť a zúrodniť tú časť. To je predsa 37 hektárov, to nie je málo. Lenže už keď prišlo k tomu, že je potrebné k dobudovaniu komplexnej dopravy pre vyššiu rýchlosť, ďalší nejaký pás, tak 20-kilometrový pás, tak sa vláda otočila chrbtom, alebo to príslušné ministerstvo. Nechcem tak, že vláda. Lebo ja si osobne myslím, aj keď sme sa rozprávali s pánom Vinickým, že prezident nebol stále informovaný pravdivo o tom, čo sa deje v tej Marinej Górke. Napriek tomu, že pán Vinický vyhral dva granty od OSN, ktoré boli zrealizované. Že vytvoril inžinierskú školu Vinického, kde začal spolupracovať s viacerými vysokými školami technickými v Bielorusku. Že už niekoľko rokov sa vyhodnocujú práce študentov a dáva sa možnosť tým študentom priamo sa zamestnať u tejto spoločnosti. Ale prešlo nejaké obdobie, našlo sa medzi tým iné riešenie v Spojených arabských emirátoch a keď už videli, že aj v takýchto podmienkách spoločnosť dokáže vybudovať naše dopravné trasy, tak prišla výzva, alebo prišiel kontakt na to, že či by sa nemohli otvoriť tie jednania znovu. To by bola iniciatíva zo strany našej spoločnosti. To bola iniciatíva tých úradníkov a tých ministerstiev zo strany Bielorúska. A našlo sa riešenie. To riešenie by sa bolo našlo aj pred 4 rokmi. Že kde vybudovať tú trasu tých 21 km pre vysokorýchlostný dopravný systém. No, nechceli. A napriek tomu, že Pajunický poslal niekoľko listov priamo prezidentovi Bielorusku. Čiže je potrebné vidieť aj tieto veci, že nie je stále ľahko sa niekde presadiť. Samozrejme, už teraz vidíme aj my tie výhody, že to bol veľmi dobrý ťah, veľmi dobrý krok X do Spojených arabských emirátov, lebo tam je o mnoho menšia konkurencia ako napríklad Európa. Tam firmy nemajú skúsenosti s vybudovaním napríklad železníc, tam je všade piesko. Áno, je tam napríklad metro v Dubaji, na ktorom som sa osobne viezol na druhej úrovni. Takže to metro je už kapacitne, z kapacitného hľadiska nedostačujúce. Takže potrebujú niečo nové. A verte mi, že po tejto stránke, po stránke technologickej a technickej revolúcie, Spojené arabské emiráty budú zastávať popredné miesto v celom svete. Veď dali možnosť sa prezentovať proste najvychytenejším firmám po stránke IT, po stránke nových, pokrokových, inovatívnych technológií. A nás len môže tešiť, že medzi týmito
15 firmami je aj spoločnosť KIV. Na to musíme byť hrdí, lebo veľa renomovaných spoločností sa nedostali do toho programu. A čo viac, sme prví, ktorí prišli do toho technologického centra. A budú ďalšie firmy sa prezentovať. Ale Šejk Šarži povedal, že pre Skyway dá ten pozemok práve kvôli tomu, aby on videl na túto dopravu, keď každý deň chodí autom do práce, lebo tam je, ktorí ste tam boli, viete, že asfaltová cesta vedie pozdĺž tohto parku. A verte tomu, že to z hľadiska podpísania a projektov tento rok, že sa odložil Expo 2020, sa odložil, v septembri sa malo, v októbri sa malo konať v Dubaji. A viete dobre, že boli pripravené projekty na podpísanie. Koniec koncov o tom minulý rok hovoril pán Junický už na Ekofestival. Hovoril o sumách okolo nejakých 50 miliard dolárov. Toto nás čaká, je to trošku odložené, odsunuté na budúci rok. Ale minimálne tri adresné projekty budú budúci rok podpísané. Osobne si myslím, že bude o mnoho viac. My skôr ja vidím to nebezpečenstvo v úvodzovkách, že za dva roky budeme v pozícii, že bude potrebné veľmi veľa rozmýšľať, ako zabezpečiť, alebo ako zabezpečiť našich partnerov, lebo záujem o tú technológiu je naozaj veľmi vysoký. Čiže a všetko smeruje k tomu, aby sme presvedčili našich budúcich obchodných partnerov, že tá technológia funguje, že je spoľahlivá, že je lacná, že energeticky je na tom o mnoho lepšie ako iné dopravné systémy. Veď prečo sa musela trošku tá paradigma, to fokusovanie, to zameranie firmy zmeniť na vysokokapacitné prepravy a na prepravu morských kontajnerov? Ja som už o tom hovoril, že Dubaj sa stane za krátky čas najväčším prekladiskom morských kontajnerov. Že tam je požiadavka vyriešiť problémy poslednej míle. Čiže náklad na loď dovezie kontajnery z hoci ktorého miesta vo svete, či zo Spojených štátov, či z druhej strany z Ázie, či z Japonska. A sa to vyloží na nejaké miesto, na tie skladiska tých kontajnerov a to ďalej. A to je ten najväčší problém, ktorý už si uvedomujú tí zodpovední ľudia, že kamionovou dopravou sa to nedá všetko prepravovať, lebo zase to má negatívny vplyv na životné prostredie a tak ďalej, zahustenosť. No v arabských krajinách veľa železníc nevybuduje. Takže toto je naša ohromná prednosť, že práve na mieste budujeme takých podmienkách, akých tie dopravné systémy budú pracovať aj v reálnosti. A vieme, že k tomu vedieme teraz celé smerovanie spoločnosti a začala sa výstavba 100-kilometrovej trate. Podľa slova aj pána Unického môžeme to brať ako prvý adresný projekt, kde tie vzdialenosti medzi podpornými piliermi bude 288 metrov. Keď prosím vás, to je unikát. Je unikát, že skoro na 300 metrov od seba budú postavené podporné piliery a táto doprava, alebo tento systém bude zabezpečovať dopravu morských kontajnerov, kde jeden kontajner má 50 tón.
na dĺžku 40 stôlov. A ešte sa to bude robiť 30 km pôjde v horských oblastiach. Toto sa dá robiť, ale nie v takýchto podmienkach, aké sú arabský štát alebo krajina. Toto je obrovská prednosť tejto technológie. Vo svojich kabinetoch môžete vidieť už základy, prvé základy sú zabetonované na tento dopravný systém. Do konca roku 2020, čiže do konca tohto roka, máme nové rady tých koľajnicových vozidiel, ich 14 modelov. Všetko, čo už teraz sa vyrába vo výrobnom závode, to je 5. generácia. Viete, že v začiatku bola prvá generácia. Čiže toto je aj úloha ekotechnoparku v Marinej Korke, aj odskúšať stále nové a nové modely. Samozrejme, ako sa prezentuje, že je to certifikačné technicko-technologické centrum spoločnosti Skyway, ale je to aj také skúšobné centrum, kde sa už aj vyhodnocujú výsledky. Veď bola informácia, že je tam laboratórne centrum vybudované priamo v Marinej Korke na ekotechnopark, kde sa skúšajú také veci, napríklad pri 300-kilometrovej rýchlosti. Ja neviem, sa môže z kolesa odštiepiť nejaká malá časť. Tie časti majú ohromné rýchlosti. Aby sa predišlo takýmto veciam, tak sa tam deň, noc testujú rôzne komponenty, rôzne časti tých dopravných systémov. Samozrejme, hlavne tie, ktoré sú v pohybe. Lebo my deklarujeme, že tá technológia vydrží minimálne 50 rokov a stavia sa na 100 rokov. Nemôžeme niekde vyjsť na svetový trh s niektorou z tých systémov, ktoré nie sú na 100% odskúšané. Preto sa, a osobne ja som to tak nazval, že sa stavia aj druhý adresný projekt priamo v Marinej Korke na hospodárstve pána Junického. To je najľahší dopravný systém Univind, kde áno, budú síce len dva piliere, tie sú už aj postavené, jedno kolajka tam bude zavesená, ale opäť prevádzkou získame cenné skúsenosti, cenné informácie. Ako by to vypadalo teraz, keby boli sa ocertifikovali, alebo bola by sa ocertifikovala prvá generácia. Keď už teraz máme piatu a už sa pracuje veľmi silno na 6. generácii dopravných systémov, kde už úplne to napájanie je celkom iné. Takže ja si myslím, že tých informácií alebo ten vývoj a rozvoj spoločnosti ukazuje jednoznačne, že za minimálne investičné náklady firma dokázala naozaj ohromné niečo. Už len tou kapitalizáciou. Viete, ďalšia vec je, že aj oficiálne to odznelo, že my tu sa nemusíme báť o tom, že lebo veľa otázok bolo a osobne si myslím, že na všetky otázky bolo zodpovedané, na všetky, ktoré sme dostali, že či je naviazané ukončenie 15. etapy na IPO, na M2, nie je to naviazané. A skôr podľa môjho osobného názoru, adresné projekty už začnú aj prebehu 15. etapy. Možno adresné projekty, veď už koniec koncov, keď hovorím, že de facto, áno, v tomto adresnom projekte v
Marinej Gorke je zákazník majoritky aj výrobca. Rozumieme to tak, že výrobca je GTI, Global Transport Investment, zákazníkom je Panenický. Vidíte, že ešte nemám ukončenú 14. etapu. Aj tých 100 km, ako som hovoril, aj podľa slova Panenického, je to už začiatok a môžeme to brať ako adresný plen. Máme len 14. etapu. Čiže proste sa podmieňuje jedno s druhým. Ak tokeny nevím do na sviet dátumu startu, ako ja nevidím problém, aby nevyšli na svet, oni vyjdú na svet, len práve to sú tie veci, ktoré sa nemohli predvídať ohľadne tejto situácie s COVID-19. Viete, že na to, aby tie tokeny boli oficiálne a vyšli na burzu, tam je potrebné firmu pripraviť. A firma musí spolupracovať s niektorými inými spoločnosťami, ktoré na to majú oprávnenie vyviesť firmu, či už na IPO alebo ICO. Čiže tam v žiadnom prípade a nemôže byť o tom reč, že sa to nebude robiť. V každom prípade sa to bude robiť. Žiaľ Bohu, my sme tiež čakali, že Pajunický počas ekofestivalu povie pár slov okolo tej situácie, že aká je tá situácia momentálne s SDG tokenmi. No my sa budeme snažiť sa dozvedieť tieto informácie najbližšie, keď budeme mať meeting s pánom Junickým, tak sa určite budeme na to pýtať, čiže tam ja nevidím. No a ak samozrejme by sa, ja neviem si to predstaviť síce, ale keby sa niečo stalo, tak v žiadnom prípade to nie je, by nebol problém priviesť nás na podiel. Komunikujte smere vedení, jestli napríklad zbytočná výmena. Nie je to v žiadnom prípade zbytočná výmena, nakoľko. A skôr by som povedal naopak, že v týchto časoch je dobré mať viac košíkov, kde máme umiestnené svoj kapitál. Je to úplne určite lepšie, ako sa sústreďovať na jeden košík. Viete, ono, to nie je ľahké aj s tým IPO, nakoľko aj tam musíte mať splnené veľmi veľa požiadaviek, a sú to požiadavky, ktoré musia byť dané pred a požiadavky, ktoré musíte spĺňať aj počas toho vývodu akcií na burzu, tam musíte spĺňať mnoho burzových zákonov, predtým musíte spĺňať ako spoločnosť niektoré veci, napríklad tam je stanovené, že minimálne 3 roky predtým, ako spoločnosť zadá alebo požiada o prípravu spoločnosti na vývod jeho akcií na burzu, tam musí byť minimálne 3 roky predtým robený auditu spoločnosti a tak ďalej. Ale hovorím, nedá sa to urobiť len tak, že spoločnosť sa rozhodne, no zajtra vyvediem akcie na burzu. V žiadnom prípade, tam je legislatíva, tam sú tiež kancelárie alebo spoločnosti, ktoré pripravujú každú firmu na vývod podielov alebo akcií na burzu a to je proste presne stanovené, za akých podmienok firma a čo musí firma podržiavať. Takže oznela jedna poznámka, že budúci rok sa plánujú ukončenie tých výstavieb, ktoré idú momentálne, či už v Marinej Gorke, alebo v Šarži. A už spoločnosť, nakoľko už budú dosť informácií pozbieraných z jednotlivých testov a budú dokončené certifikácie. Viete, že teraz prebieha certifikácia
unibajku podľa európskych noriem, takže postupnými krokmi proste tie systémy, s ktorými sa počíta aj pre európsky trh, tak sa certifikujú, takže v tomto tiež nevidím žiadny problém. My momentálne len čakáme na najskoršiu možnosť, kedy môžeme napríklad s pánom Vladimírom Maslovom vyletieť do Vietnamu, dotiahnuť tam veci. A môžem vám povedať, že keby sa nám tam podarilo v krátkom období dotiahnuť veci do poriadku, aby sa veľmi rýchlo projekt dal urobiť, lebo de facto už sme robili, pracovali sme na predprojektovej príprave, niektoré veci sú hotové, technológia je navrhnutá. Ale opäť, proste keby sme to boli urobili už pred ekofestivalom, tak sa nedozvieme, že spoločnosť má k dispozícii nový dopravný systém. Toto je práve základ pre budovu stanice pre 7 dopravný, pre 7 linku, ktorá sa bude testovať. No a tento Unilight to bude ideálny dopravný systém na projekty pre Vietnam, nakoľko je použiteľný v horských oblastiach a osobne si myslím, že keby sa nám podaril prvý projekt vybudovať do tej pagódy Loyan, a teraz sa má byť dlhá nejakých 3,1 alebo 3,5 kilometra, tak tento vodorovný výťah Unilight by sa tam veľmi, veľmi hodil a viete, že vo Vietname je stovky pagód. A väčšinou tie pagódy sú umiestnené v horských oblastiach. Ja som bol na jednej pagóde, kde sme išli hore 5 hodín. Ale 2/3 trasy sme sa vyviezli na lanovke. A tá tretina nám trvala 5 hodín. A takýchto pagód je tam veľmi veľa. A nie všade je možné použiť lanovku, lebo v tých blých vzdialenostiach už ten previs lana je veľmi, veľmi nízky. Takže tých možností je naozaj veľa, len záleží samozrejme od tej situácie, ktorá bude, aby sme vedeli tieto veci dotiahnuť čím skorej do konca. Samozrejme, tie ostatné veci, ktoré ste sa mali možnosť dozvedieť z prezentácií z Ekotechnoparku, toto je práve ten samohybný podvozok pre to 20-miestný unibus, ktorý bude dopravený do šarži. To sú tiež veľmi cenné informácie. Vidíte, že nečaká sa, že aby niektoré testy boli urobené až v šarži. Čiže už tie základné testy, ktoré je možné urobiť, tak sa robia v dostatočnom predstihu v Ekotechnoparku v Marinej Gorke, no a potom, aby už s určitými tými poznatkami, výsledkami tieto dopravné systémy boli dopravené do šarži. Práve to je ten laboratórny komplex, o ktorom som hovoril, je to veľmi dôležitá časť a tam v pozadí vidíte to hospodárstvo aj s tým kanálom na rybolov pána Junického, kde toto sú vlastne hospodárske budovy, to nie sú ekodomy na bývanie, to sú hospodárske budovy a tí, ktorí sa tam boli v Lani na ekofestivale, ste mohli vidieť, že presvítala zeleň, čiže rastliny, boli tam úhorky, papizóny, paradajky vysadené tu hore na streche pod týmto plexisklom. A tieto hospodárske budovy napríklad môžu slúžiť pre ovce, môžu slúžiť pre kravy, pre dobytok rôzny a tak ďalej. A tu potom ďalej vzadu sú vybudované tie ekodomy. Čiže naozaj všetko do seba
zapadá. Toto je práve kladenie tých základov a betonovanie základov pre tú novú trať, tých 100 kilometrov, tú 100-kilometrovú trať, kde tie piliere podporné budú umiestnené v vzdialenosti 288 metrov. Ja si myslím, že na otázky sme odpovedali aj na tie veci, ktoré sa týkajú prípravy realizácie adresných projektov. Nie je potrebné to zopakovať. Ja by som len na záver uzavrel tento webinár a ešte raz by som vás vyzval príspevok ako na finančnú zbierku prostriedkov pre postihnutých našich priateľov v Vietname, tajfúnom v Vietname. Ja stále pozerám nové a nové obrázky alebo nové a nové videá na internete, no tá situácia je katastrofálna. Oni prežili asi 9 tropických búrok v poslednom krátkom období, čiže aspoň takto trošičku prispieť a samozrejme aj zviditeľniť sa, lebo my plánujeme, že odovzdávanie tých finančnej zbierky, tých finančných darov budeme robiť a bude pritom aj vietnamská televízia, čiže opäť spropagujeme technológiu, spropagujeme spoločnosť, no ale hlavne aspoň nejakým tým príspevkom pomôžeme tým rodinám, ktoré naozaj v tom poslednom čase prišli o všetko. Veľa ľuďom ostali naozaj holý život, no a veľa ľuďom sa už pomôcť nedá, lebo už myslím viac ako 150 ľudí tam zomrelo. Čiže prejavme aj takto spolupatričnosť našej komunity, lebo toto sa môže stať aj inde vo svete. A keď máme tú možnosť, tak naozaj ju využijeme a tými pár dolármi prispejme aspoň trošičku k zmierneniu toho stavu, ktorý tam je. Ja vám ďakujem dnes za vašu pozornosť. Predpokladám, že tie informácie boli vyčerpávajúce. Prajem vám krásnu dobrú noc. Ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Dávajte pozor na seba, dávajte pozor na svoje rodiny. Majte sa pekne a dovidenia na budúce. Dobrú noc.